Milé deti a milá mládež. Pri príležitosti Dňa detí, o ktorom si každý myslí, že patrí iba deťom a že ho môžu oslavovať iba deti, som sa ja rozhodla na podnet aj mojich kolegov, aby som sa vám prihovorila a aby som povedala, že tento deň, ktorý je vašim dňom, nemôže byť iba vašim dňom, ale že by mal patriť aj všetkým dospelým ľuďom, ktorým na deťoch záleží. Ja som verejná ochrankyňa práv Slovenskej republiky. Pracujem v takom jednom úrade, o ktorom si myslím, že by ho všetky deti mohli poznať a že by sa ho nemuseli bať. Na našej stránke máme takúto stránku Detský ombudsman, na ktoré nám píše už dnes veľa detí. Stovky detí sa nás pýtajú na mnohé veci, ktoré ich trápia a moji kolegovia, naši právnici sa snažia im čo najskôr odpovedať na tieto všetky otázky, niekedy sú to ťažké otázky, tak aby sme mohli všetkým deťom pomôcť. Verejný ochranca práv je vlastne taký úrad, ktorý naozaj pomáha aj deťom, aj dospelým a ja som si povedala pri dnešnom dni, že sa pokúsim vás od takého strachu alebo obavy z úradov oslobodiť, lebo mám takú informáciu pre vás, že ak by ste mali nejaké problémy v živote, s ktorými by ste sa hanbili alebo nechceli obrátiť na svoju mamu alebo otca alebo starých rodičov alebo známych dospelých ľudí, ktorých poznáte, že existujú aj takí ľudia a také orgány a inštitúcie, ktoré by vám možno tiež vedeli pomôcť, keby ste sa na ne obrátili. Napríklad na tú stránku Detského ombudsmana, ktorú som povedala, môžete položiť akúkoľvek otázku a my vám odpovieme. Je tu aj takáto linka detskej istoty, takéto telefónne číslo, ak by ste si odpísali, kde keď sa opýtate na problém, ktorý máte, tak vám niekto veľmi rýchlo a veľmi dobre odpovie. Máme v Slovenskej republike aj také úrady, ktoré sa zaoberajú problémami rodín aj problémami detí. Taký úrad sa volá Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny. Keď si nájdete taký úrad v svojom meste, tak kohokoľvek, keď na ňom oslovíte, tak vám pomôže nájsť takého človeka, ktorý vám bude vedieť poradiť. Môžete sa obrátiť, keď máte nejaký problém aj sami. V zákone je povedané, že deti sa môžu obrátiť, keď majú problém aj sami na ostatných ľudí, dospelých. Môžete sa obrátiť na svojho primátora, ak žijete v meste, alebo na svojho starostu, keď žijete v obci. Môžete sa ich pýtať na veci, ktoré vás trápia a títo dospelí ľudia všetci by vám mali pomáhať. A to nie len, keď je deň detí, ale celý rok. Môžete sa obrátiť na svoju pani učiteľku alebo na svojho pána učiteľa alebo na riaditeľa školy. Takisto, kedykoľvek, keď sa na neho obrátite, som presvedčená o tom, že vám pomôže povedať, čo vás trápi a ako by ste si mohli pomôcť. Sú aj také veci, ktoré by vám pomohol riešiť lekár alebo lekárka, ak by ste za nimi prišli. Ja som sa preto rozhodla sa vám takto prihovoriť, aby som vám dala takúto informáciu, že keď máte akýkoľvek problém, aby ste si uvedomili, že nikdy nemusíte byť sami. Že je veľa ľudí okolo vás, ktorí by vám vedeli a mohli pomôcť, len by ste sa museli na nich obrátiť. Ak nepoviete nikomu, že máte nejaké trápenie, tak sa vám nebude dať pomôcť. Ešte existuje taká profesia psychológ, takže toho môžete mať na škole alebo niekde v svojom okolí, tak aj na takéhoto uja alebo tietu sa môžete obrátiť. My odpisujeme na tejto linke Detský ombudsman aj deťom, ale odpisujeme aj dospelým ľuďom a odpisujeme aj mladým ľuďom, teda všetkým, ktorí si myslia, že by sme im mohli pomôcť. Sme tu pre vás a prajem vám príjemný deň.